Daruj krv, zachráni život. V posledných aktualitách sme vám priniesli informáciu o možnostiach darovať krv v študentskom servisnom centre. Dnes vám o tomto humanitnom čine prinášame aj bližšiu reportáž. Vo štvrtok 11. apríla 2008 v priestoroch študentského servisného centra tiekla krv. Národná transfúzna služba v spolupráci so študentským servisným centrom dali študentom Prešovskej univerzity možnosť zachraňovať ľudské životy, a to prostredníctvom darovania krvi. Po vyplnení dotazníka a splnení podmienok ako napríklad váha nad 50 kg, vek nad 18 rokov a vyhovujúci zdravotný stav nasledovali krátke lekárske vyšetrenia. Po ich splnení a pozitívnych výsledkoch sa kandidát na darcovstvo krvi stal skutočným darcom. Tak študovala som zdravotníckú školu, čiže prostredníctvom toho som sa k tomu dostala pomáhať ľuďom. Už som darovala 5. krát. Dnes som daroval krv prvýkrát. A aký pocit? Mám dobrý pocit. Perfektný pocit. Dnes som darovala prvýkrát. Každá fakulta radšej zamestná zdravého človeka, darcu krvi, ako môžete vidieť u pracovníčok študijného oddelenia. Pre tých, ktorí sa darovania krvi nemohli alebo nestihli zúčastniť, je možnosť darovať krv v pondelok až piatok od 7. do 12. hodiny v priestoroch Národného transfúzneho centra v Prešove. Pre Mediálku TV Viktória Doričová. Ochrana zdravia a záchrana ľudského života sú jedny z najdôležitejších vecí. Študenti fakulty zdravotníctva mali tento štvrtok možnosť precvičiť si tieto úkony v praxi. Študenti katedry urgentnej zdravotnej starostlivosti sa vo štvrtok 17. apríla zúčastnili cvičenia za asistencie hasičskej záchrannej služby, kde si preverili v praxi svoje teoretické znalosti pri záchrane ľudského života. To, ako sa im to páčilo a čo všetko museli v rámci tohto cvičenia predviesť, vám prinesieme v reportáži Nikoly Muličákovej už na budúci týždeň v novinách Mediálky TV. Katedra estetiky na Filozofickej fakulte patrí medzi najčastejšie vyzdvihované a spomínané katedry v rámci univerzity, aj kvôli organizácii akcie zvanej Akademický Prešov. Tento týždeň sa však plne venovali inej aktivite. Katedra estetiky a Inštitút estetiky a vied o umení privítal v 16. týždni docentku Zdenku Kalnicku, vedúcu katedry filozofie Ostravskej fakulty. Já nejsem v Prešově poprvé, byla jsem tady už dvakrát. V pondělí to byla přednáška o feministické estetice a dnes to bude přednáška o problematice symbolu, interpretace. Prednášky mali u študentov aj vyučujúcich estetiky pozitívny ohlas a očakávajú jej ďalšie prednášky na pôde našej univerzity. Mnohí ho poznáte, či už z rozhovorov na chodbe alebo len z videnia. Študent Miro Pastucha prežil ťažkú autohaváriu, ktorá ho pripútala na invalidný vozík. Spolu s pomocou študentov a pevnej vôle sa rozhodol bojovať ďalej. V rámci tohto boja, aby sa Miro mohol opäť postaviť na vlastné nohy, študenti pod vedením pani doktorky Pasterňákovej zorganizovali univerzitnú zbierku. V stredu 16. apríla sa do sedačke dekana Fakulty humanitných a prírodných vied slávnostne odovzdal tento dar do Mirových rúk. Ak chcete vedieť viac, sledujte noviny Mediálky TV už na budúci týždeň.